som bežala k tomu hrncu, že idem to odtiahnuť alebo dať dole a ako som bežala, nevšimla som si tú stoličku, tak som vlastne zakopla a letela som vlastne priamo na ten sporák. A teraz sa mi v hlave za tých pár sekúnd, to sa mi prvýkrát zatiaľ tam poslednýkrát stalo, že mi prebehol celý ten taký, že buď si teraz opáliš ksicht, alebo ruku. Tak som vyhodnocovala počas toho pádu, že čo? Tak som vyhodnotila, že ruku. Ruka by je lepšia. Tak som sa rukou chytila akože tej hrany toho sporáku. A v jednom momente som potom sa hneď ako postavila a v naštvatí som vlastne vykopla tú stoličku z toho hangára, ktorá letela do stredu táboriska smerom k stožiaru. A zakričala som na celý tábor, že ešte raz, ak nejaká služba v kuchyni tu bude posedávať a mať rozložené stoličky, tak budú umývať